Bratia, toto je naša chvála, svedectvo nášho svedomia, že sme žili na svete a zvlášť u vás v Božej jednoduchosti a úprimnosti. Nie v telesnej múdrosti, ale v Božej milosti. Veď vám nepíšem nič iné, iba to, čo čítate alebo aj poznáte. A dúfam, že až do konca pochopíte, ako ste nás už do istej miery pochopili, že sme vašou chválou, ako aj vy našou v deň nášho Pána Ježiša. V tejto dôvere som chcel ísť najprv k vám, aby ste mali aj druhú milosť a cez vás prejsť do Macedónska a zasa z Macedónska prísť k vám, aby ste ma odprevadili do Judej. Keď som teda toto chcel, bol som variť ľahkomyselný. Alebo keď sa pre niečo rozhodujem sa podľa tela, že by u mňa áno, áno bolo, aj nie, nie. Ako je Boh verný, naša reč k vám nebola aj áno, aj nie. Veď Boží syn Ježiš Kristus, ktorého sme u vás hlásali, ja, Silván a Timotej, nebol aj áno, aj nie, ale v ňom bolo áno. Lebo všetky Božie prisľúbenia, koľko ich je, v ňom sú áno a v ňom je naše amen Bohu na slávu.